Takže takto na úvod ťa vítam v novom videu s mojím bratom. Ako ste si všimli, toto okolo mňa už nie je Sorka, je to Tedom. A už aj podľa názvu ste vydedukovali, že sa jedná o výnimočné video. Takže predstavíme si autobus značky Tedom a potom si ukážeme samotnú linku. Takže trince palce. Jaj, hagyjatok ki, fogd meg, gyere, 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 Manosim, murirom li, pagnisim, neka vás láme, lášo si. Takže trošku si ešte ukážeme tie domčatko, nové daktary, nemalé nálepky tam, jak zebrička si chodím, tu cválam si celý deň, no nedomáli som, do prérie a nazad do mesta. No, tu je to taký špeciálny predel, hej, s neprezdelným sklom, alebo že len plexisklom. Tu máme tak, je predobená kabína v tej dome. No, tu sa dostávame do samotného štádia kabíny z pohľadu vodiča, čo ste už mohli vidieť vo videu. Takže palubovka je skoro rovnaká ako v Sorke. Sú tu menšie rozdiely, môžeme si ukázať nejaké veci. Takže tu máš môj popolník, hneď na začiatok ti ukážem, tam môžeš všetko hádzať normálne. Nevdine, že by nie. Takže ideme za radom. Ovládanie zrkadiel, asi dačo, neviem čo, ventilátor, tu má batérie v prípade nehody, strešné otvory, poklopy, toto veci, fukačky, tu dopredu topeničko, okno, kde len chceš, klima týše, bejvávalo, ručná brzda, svetla, osvetlenie v kabíne, osvetlenie vo voze, vytápanie asi týchto skiel tu na boku a na dverách, vytápanie zrkadiel, nemám ani šajnu, nastavenie volantu, vystrážne blikačky, tu bude asi retarder, toto neviem čo je, absolútne, kto vie, nech napíše do komentu. No, tachometer, jedno hejno kontroliek špeciálnych, môj taký displej veľký ti ukáže, že kde si otvorený na tudume. Otačkumer, paky, pačky, pačičky, klasika, smerovky, stierače, ostrekovač, retarder. No, tu je prepínač na displej, tu je prepínač na neviem čo, tu máme control keys, také dodatočné, na zadné dvere, lebo hlučí tu tlačík, stojí pri malej stanici. No, zastávková brzda, dvíhanie hore-dole, nakláňačky, fukačky poza mňa, neviem čo, jednička, dvojka, taký ventilátor, odsávanie, dneska ide moje pila. Nastavenie, otváranie týchto dverí predných, ako to je, teraz je to urobené, že sa otvárajú obidve. No, toto asi bude dopyt, nemám šajnu, neviem čo to je. Ovládanie prevodovky rýchlostných stupňov. No, predné dvere, zlá sa dajú otvoriť dvere a zatváranie všetkých dverí na šupu. Tu môžeme mať, že vysielačku, keď dostaneš nožík do chrbta, tak voláš hneď, že ubili z teba žraloka. Máš tam plútvu. No, potom tu máme zrkadielka, tak zakývem, že serus. Jedno a druhé, aby si videl, že čo sa deje za tebou, že by ti náhodou nekradli hasičáky, šáci. Slnky slnečné, tuningové, more, tu máš milión korún, keby si chcel také si zarobiť v živote, tu sú. Hej. No, všetké oznámy, že rozčulovať sa znamená pomstiť sa na svojom zdraví pre hlúpeho iného, hej.
To je, že nelám si tú hlavu s ničím, čo sa stane v 11, ostane v 11. Takže Las Vegas, rozumieš ma. No, tu je, hej, znamenite meno, Čierna perla, už v poradí asi 5. No, samozrejme, všelijaké oznámy, hej, ako máš jazdiť, aby si bol slušný, aby si to tu nerozbilo všetko. No, v tej dome, ešte si ukážeme tu, taký úložný priestor, je tu, nie je veľmi veľký. A ešte myslím, že tu a sú tam len čo? Hlúposti. No, teraz. Nemal by som tu veľmi byť, bo še bojím tu, že dá to lapím. Bo co? No, hasičaky sú, hej, stále tu, na mieste. To znamená, že je tu dobre. Ideme o hradku. Tak len odpatrne tu budeme len tak chodiť si, že toto, hej, ničoho sa netýkame. Potom podrážky spálim. Samozrejme, všade je poznávací znak a to je čo? Slnečnica. Ako máš slnečnicu, život je jeden raj. No, sedačky, všetko, celé je, vidíte, nenormálne veci to sú. Čo dobré, nechcel som, ale musím pochváliť, že zatiaľ tu nie je nič popísané, poškriabané ani nič. Akurát má tu vyzerať len Iveta. Alebo Ivetka. A už neviem, lebo oni už tak, more, po americky sa rozprávajú. Takže asi Ivetka tam má už meno. Menovku. Čierna perla Ivetka. Aby si znal. Tak toto vyzerá. Kto chce, môže sa kľudne prísť povoziť. Nie je problém. Takže následuje to, že si urobíme kolečko 11 na tomto korábe Čiernej perle. Každý autobus tu má prezývku Čierna perla. Tak to je prečo? Taká záhada. No, takže teraz sa nachádzame na námestí Osloboditeľov. Ideme na prvú zastavočku, ktorá je úplne pomimo diania života ľudí. Nie takú trúbku máš. Nenormálnu more, na plynová trúbka. Pustíme ľudí cez prechod. Neviem, či ide ďalko je, no ukážem. Chce. Idem ja. No. Takže ideme teraz z námestia smer Luník 9. Pustíme tietušku cez prechod ešte. By si znal. Super, dobre. No. Takže my tu nestojíme, lebo my stojíme na VIP zastávke. VIP-čková zastávka, špeciálna. Budeme mať zelenú. Už doraz vidí, co i jak bude. Bratu, vnímam také už krvný, že tá, co ty tam robíš? No tá, operujem tu, no tá, co byš on tu robil, no operujem, tu tak, tu máme prvých klientov. Prvá klientela je tu. Tak. Otvoríme dvere, na tomto korábe môj padací most otvorím, hej, aby si znal. Zapnem taký ventilátor, tu ide dačo. Nič, more, jak to funguje. Človek nevie, furt sa zoznamujem so všetkým. Tak ti poviem, aj so všelijakými naklaňačkami tu. Takže máme T-dom, znamená, že T-dom u nás je plynový. A to znamená, že máme strašne veľa naklaňačiek mám. Ale preto, lebo hore na streke sú fľaše plynové, čili nádržbole a tým pádom sa na zakrutách strašne nakláňa, lebo hore je ťažká, veľká váha. Takže, tak, no. No, zadom začal bašavel. No, nie také zvonenie má. Opa. No, každopádne je to zážitkový deň. Znamená, že musím jazdiť veľmi opatrne, pretože tu nie že len sú kritici, ale oni sú aj dispečeri.
ale ak raz príde, že 0,2 je na hodinkách, rovno zo zadu počuješ, ujo, už poďme. To což ty more odpadol. Dík. Neviem, či to bude počuť videu. Ale len dúfam, že na to sú autorské práva, na túto hudbu more, bo koniec. Hej, ma YouTube zablokuje. No každopádne to mám taký problém so semaforom, lebo toto tu nebolo, ani nepamätám, nikdy. A neviem, čo to má znamenať. Tak cyklus sa nám pokazil. Môžeš, mi doma robí podmaz do videa. Ty kokos. Dobrý, more, čau, nenormálny, no konečne máme zelenú. Takže ideme ďalej na krajský úd. Ňo. Stále väčšiu. To je dobré more, že tu na tejto linke svojich cestujúcich hneď si spoznáš, kto kde je a kto ide s tebou, tieto veci. Občas sa stane, že takto zabludí, ale to len občas. Potom nastúpia a potom sa tak tvária, že pre Boha, to co sa stalo, táte neznám, že si nastúpil. No, pod chválou more, diktujú čiernej perle more, dajme ideme jak Jack Sparrow, tak ti poviem, alebo možno Jack bez pery. Keď zbadajú kameru, to určite budem jak Jack Sparrow bez pery budem, hneď, bo ma vyberú vonku a more, ukameňujú ma. Čo ja si tu natáčam? Veľmi hakliví sú na to, tak si myslím. A už obzvlášť na moje ksichtíko, na ktorý si ma určite budú pamätať, lebo s kandračikom tak necestujú so mnou. Čo činí, že no, tak to bude pomstichtivý. No. Takže tak, no. Znamená, že jedine, že by mi bolo lepšie. No. Zase sa nanokujem, ale to len preto, lebo musím sa veľmi tu sústrediť, lebo taký mám tu plachet, či byť do plachetu ide, že konec, lebo predsa je to Tedon, hej, nebudeme si ho klamať. Nebudeme tu nič ani ospevovať, ani žiadnej, ja neviem, pozitíva na tom autobuse. Vidím ako, že mám takú kabinku štýlovkovú, more, sám pre seba. Či? Ale hoci čo môžeš tu robiť, čo len chceš. Aj keby si nechcel. No. Už postavíme. Keby takto chcel dačo. Kdy hudba ide ďalej? Ja, môžem Bašavel. A vieš prečo je Bašavel? Bo zajtra sociálky sú na tana. Tá soka mes. Bude strašne trhať to ten autobus. More, toto je kultúra života. Vieš, toto je lepšia kultúra, jak Activia, Maty. Už druhý klad ide to testa pesnička, nemá tam nič iné. Čo? Same kerava. A kerujem, more. No, teraz budeme stáť na Moldavskej obchodné centra. A ráno išiel so mnou šrác jeden a sa pýta, či stojím pri cigánskom Kauflande. Také meno dostal Kaufland, more. Prívlastok.
Neviem, máme aj cigánsku pečienku, cigánsky diabli a cigánsky Kaufland. Za chvíľu aj cigánsky McDonald bude. Čo ti poviem? Odpadol som, ale... No uvidíme, či tu budeme mať takých klientov to nazvem. Ináč okrem toho, že dneska tu sa budem čurakovať kvôli videu celý deň, hej, čo ste si vy vybrali, celý deň čo tu budem, ešte idem do oázy, do Kokšobakši. Rozumej po bezdomovcov. No. Teraz som zvedavý, ináč keď prídem teraz na Luník, som zvedavý, že koľky naspäť pôjdu so mnou do mesta. Toto jedno ma veľmi zaujíma. Že jak ja pôjdem, teda my pôjdeme spolu. Čože more, ja pôjdem spolu, ideme pekne, krásne. Akurát more, že keby ste chceli dať čo také, že v tomto prípade si to tak, že čo najviac užiť, stačí si neumývať nožky tak 2 týždne, no také dačo podobné, identické to bude. Tak si poviem. Ale že by sme zase nenadávali na všetko a všetkých, takisto na tom sídlisku sa nachádzajú aj normálni ľudia, ktorí chodia do práce, dokonca robia aj QS style, cestujú eračkou a tak ďalej. Takže nie všetko, čo cestuje 11-kou, je v takomto štádiu, len bohužiaľ to percento je úplne mizivé. Takže tak ti poviem. No, odbočíme doprava, my tu nesteme pri Optime, lebo radšej nie. No vidíte, neviem, či to bude vidno, teraz je to naklonené. Nenormálne je to naklonené, teraz už je to rovno. Tieto fľaše strašne sa nakláňajú. Je to len o zvyku, lebo prvé kolečko som išiel tak, že som vystresovaný, jak tenkrát poprvé. Tak ti poviem. Dáme takú prednosť takomu. Super. No. Ideme ďalej. Idem do ET. Ty teraz možno taký závan prišiel ku mne. Aha. Táto co za šmakocinky mode máte? To je prané v pervole. Moco. Dneska ináč, že jazdím na Lačnom more, nemám ani 10. Ani si nezadovážim, asi dneska to vydržím normálne tak, lebo no, tu bočíme na slavné, neslavné sídlisko. Takému intro robíme pomaly. Tak, keď ste ešte bez znali, vychutná vás, co toto tu je. No, tu jacuzzi dole pod mostom. Hej, ceci kupu. Tu ďalej, že umývajú koberce. Ešte znal. Jacuzzi. No a už tu. Tu ma už čaká tlupa. Tu sú Trasovské more. Trasovské. No party hard. No, tak toto tu vyzerá. Kto by nevedel.
Tamto majú ihrisko dole. Takzvané žihadielko. Tam prídeš so svojou loptou, no ťa dopichajú hneď. Žihadielko. Od Lidlu. Môžeš súťažiť, keď chceš. No, jedni idú naspäť, druhý idú tam. A toto tu bude celý deň. Keď som mal zácvik tu, tak tu presne v tej časti na chodničku stav je taký traja muškatieri. A keď som sa pozrel dopredu a naspäť, stále sa približovali. To, že očka im išli do Y, tu nevadí. Fajne vyfetovaný. No. Či počkáme také 2 minúty. Že čo sa stane a nestane. Škoda, že DJ mi odišiel, no už nemám čo počúvať. Ináč teraz je tu trend taký, že sa tu objavujú antik kolobežky, antik bicykle. No i všetci sú od antiku tu. Nech už bitky vzadu. No ideme jedno, nebudeme tu čakať, ne? Sa otočíme tu cez to ten oblúkos, Los Oblúkos. Los Oblúkos. Tak to je to, no, už som tak veľmi nezobrali toto presne diedu. Takže tu otočíš, ďalej nejdeš tam, ďalej nemôžeš ísť. Už sa vrátiš len zo sedadlo spod pazuchu, more. Či? Jedine, že by nie. No. Dobre, chceme jedna na meste. Jedno pol kolečko má. No len počkám. Jedno pol kolečko má 11 minút. Čisto náhoda, ne? Ideme. Toto také pachoty, more. Je dobre toto. No ináč platia tu také nepísané pravidlá na 11, že toto si tu žije svojím životom, táto linka. Akurát, čo tu musíš dávať pozor je, že nemôžeš si nechať skakať po hlave, lebo to raz cúvneš a si skončil. No ešte kávu mi budeš robiť, tak ti poviem. Takže toto, potom musíš dávať pozor, aby ti nezmizli hasičáky. Tak je. Už som bol vystrihaný pred všelijakými takými vecami, takže musíš dávať pozor, aby nekradli veci a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to také, no, všelijaké. Takže hlavne je to ťažké, no. No, tu sa otočíme pod Mošťuk. No, teraz sa nakloníme poriadne. Čo ja nemám rád, ja. No, že to už kolotoče. Tak si poviem. Tí, čo s tým jazdia, to už sú zvyknutí, more ľudia si to zaknutí, more bokom, jak motorkár, ale ja sa mám rád aj svoje šerco. Tak si poviem. Už predsa ten domček není ani najmladší. Taký čauko. Toto som potreboval tu zastaviť. Dávaj, šláp. Digo, nie tak ide. Čavo, rodi, čavo. Možno dáme peze šátku. No máme červenú každopádne. Alebo nie každopádne.
Ty bo ja sa aj budem dať čo rozprávať, more v dnešnom svete. V dnešnom svete more, čo len dačo krivo povieš a nie more problém máš za rasizmus. Každopádne toto video není za tým účelom. Je to len o tom, že pár ľudí chcelo vidieť more, jak vyzerá 11. Takže len sa bojím dať čo fakt povedať, lebo dneska samé toto veci sú tu, viete, rozumiete? No, zastavíme pri Onbaku. To sú za zvuky, more. Znamenie, Moje srdce šampiňon. No. Ajde. Ráno išli so mnou dvaja, pol metra od seba sedeli, ale na celý autobus sa rozprávali. Hovorím si, tá vodcu hluchý, more, alebo dačo mu je, odpadol na ucho, alebo čo, no nič. No. Čo sa to dalo, nebol taký smádik, ale ti môžeš teraz už je to ukrutné, vážne, vážne. To má chuť, čas, môže treba sa pozrieť 11, kedy by ste nasali tú atmosféru. Tak sa nakloní, jaj. No. No, lenže by ste boli v obraze. Tu nedaleko sedí typek odo mňa a práve rozpráva o tom, že ide na 23 mesiacov vnuka do väzby, alebo do väzenia, lepšie povedané. A práve mal bol nad tým rukou, že čo to je 23 mesiace. Chvíľu bol doma a ide zás. No čo on bude, more? Má tam dá kávu, dýchne toto veci. Čo by nie? Aký luxus, more. Tu tak sa dozvieš také životné príbehy, všetko. I zase tak ticho sa rozprávajú medzi sebou. A čo budeš? Tu na 11. najnormálnejšie je ráno, vtedy vezieš ešte takých, ktorí idú do práce, správa mestskej zelene, takých slušných, oblečených, normálne čistých a potom. A už potom je to horšie a horšie. Nech si o to myslí každý, čo chce, ale bohužiaľ je to tak. A žiaľ, tam tí na to doplácajú potom. No. Už nakloníme zaš. Tušie nakloníme zaš.
zastávkovú. Tak, a už teraz nemusím držať nič. Ináč taká je legenda, že na 11-ke červená dvakrát tak dlho trvá. Vážne. To už je najviac, aby si vychutnal všetko. No, pížmo. No. Tak viac ku stredu, lebo som strašne teda more to teraz. Nedaj Bože, more prísť mu na muchy. No. Museli sme ísť trošku viac ku stredu, lebo tam ten stĺpik je už rok pri tom kanáli. Rok je pri tom kanáli už tu ten stĺpik a nemal kto urobiť. No, vyložíme. Vyložíme, čo sa vyložiť dá. A ideme ďalej na námestie, kde vlastne bude konečná. Na meste bude konečná, ale ja sa budem presúvať na stanicu, pretože idem na Vecko. Takže, aby si znal. Ale ešte si strúhneme jednu červenú. Jednu červenú kňažníka si tu dáme ešte. No a sú. Nikto to debaty. No a sú. Električky. A za električky by sme ísť mali my. Mali by sme ísť my. Mali by sme ísť my. No. Ideme na námestičko. Námestičko osloboditeľov. Vyložíme to tu. A toto je konečné 11-ky. Takže to by bolo na dnes 11-ky všetko. Ja tu budem trpieť ďalej, ešte neviem koľko kola, aby si znal. A dúfam, že sa vám video páčilo, alebo aspoň ste mohli vidieť, ako to funguje v 11-ke, na 11-ke a tak ďalej. Ďaká Bohu sa nič nestalo, že by tu nastal cirkus alebo niečo a tak ďalej a nejaký problém vzhľadom na temperament. Takže užívajte dňa, pokiaľ sa vám video páčilo, daj like, odber, poďte kľudne koment a sledujte ďalej ZLC Parku. Čaute.